Semperit uvádza zimnú pneumatiku pre ľahké úžitkové vozidlá OneGrip 2. Semperit ponúka spoľahlivé pneumatiky do každého počasia a pre akýkoľvek stav vozovky. Portfólio zimných pneumatík pre osobné vozidlá Master Grip a Speed Grip 2 bolo doplnené o smerovú zimnú van pneumatiku OneGrip 2. Smerový dezén prináša zlepšený výkon na snehu a zníženie rizika aquaplaningu. Vysoká hustota lamiel, odstupňované ramenné bloky a inovované Z-lamely v stredových blokoch ponúkajú výborný záber a výborný brzdný výkon na snehu, dokonca aj pri vysokom zaťažení. Smerový dezén využíva kombináciu širokých, obvodových a priečnych drážok. Tieto odvodové kanály rýchlo odstraňujú vodu z kontaktnej plochy a zaisťujú bezpečnú jazdu na mokrej alebo kašovitým snehom pokrytej vozovke. Nová zmes, odolná proti zahrievaniu, kombinuje veľmi dobrú adhéziu v zimných podmienkach s nízkym valivým odporom. Výsledkom je zníženie stratovej energie pri rotácii pneumatiky po vozovke a zníženie spotreby paliva. Robustné bočnicové rebro zvyšuje ochranu pred poškodením od obrubníka. Pri porovnaní pneumatiky OneGrip 2 s predchodcom sa ukazuje veľké zlepšenie ekonomickosti prevádzky vďaka zníženiu valivého odporu o 10% a tiež zlepšenie jazdných vlastností na snehu. Výborná je aj odolnosť voči aquaplaningu a dobrá stabilita jazdy na mokrom povrchu. Zimná pneumatika pre ľahké úžitkové vozidlá od Semperitu to je OneGrip 2.